Jambogwana, Habaribani, Missouri Sana, Wageni, Hakaribishwa, Kenya yetu, na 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 na. Keď som prišla do Afriky, tak som mala chuť odísť. Mala som chuť plakať, pretože keď sme vystúpili v Nairobi, tak nevedeli sme vypísať víza. Uvedomila som si, že po anglicky neviem. Išla som tam s cudzým človekom. Nakoniec som tam šla na 6 mesiacov, nie na 3. Takže chcela som odísť. Prvé domy boli také. Ja som tam šla ako zdravotná sestra na pomoc írskej reholnej sestre. To bola Sister of Mercy. Oni založili nemocnicu v malej dedinke Muhurony. To je vlastne pri Viktorínom jazere. Išla som tam ešte s jednou babou a spoločne sme mali preskúmať ten terén, čo tá reholná sestra potrebuje, aké požiadavky má a ako by sme jej mohli pomôcť, keďže sme boli zdravotné sestry. A nakoniec po mesiaci a pol sme zistili, že tam je veľmi veľa podvyživených detí. Boli tam strašné prípady malnutrície, kedy tie deti boli také, že mali 2 roky a vážili 2 kilá. To sú také zážitky, ktoré neprajem nikomu. Keď sme sa dohodli s našim profesorom zo Slovenska, že bolo by dobré založiť ďalšie antimalnutričné centrum, to je centrum pre podvyživené deti. Mali sme také obavy, strach, či to ufinancujeme, budeme vedieť, lebo sme nemali žiadne informácie. Nakoniec nám Boh tak pomohol, že my sme mali vlastne od jedného dieťaťa až 70 detí sme mali registrovaných, keď sme odchádzali po pol roku. Našou prácou bolo aj to, že keďže sme pomáhali tým deťom, dávali sme im mlieko, kontrolovali sme im váhu, či priberajú, či sú choré. Museli sme ich aj kontrolovať, či to mlieko tí rodičia dávajú tým deťom, lebo často sa stávalo, že to mlieko dávali iným deťom. Tým pádom potom to dieťa zomrelo. Okrem toho sme vlastne učili aj tie matky hygienickým návykom, lebo od toho sa odvíjalo potom všetko, ako má umývať dieťa, ako ho má kojiť. My sme boli donútené kontrolovať tieto matky, takže ja som vlastne mala na starosti tých 70 rodín, som mala za každý mesiac obehať. Hej. A to nebolo tak ako tu, že si odbehnem do baráku, ale ja som musela vstať, zobrať si batoh a ísť na celý deň na túru proste, hej. To bolo tak bežné, že 10 kilákov hore dole som mala pobehať. Bolo to krásne v tých komunitách, v tých domčekoch plechových, slamených. Musela som hocičo vypiť, zjesť, aby som ich neurazila. A vtedy som mala veľký strach. Vždy som chodila s ružencom v ruke a modlila som sa ku všetkým anielom strážnym, aby sa mi nič nestalo a naozaj to veľmi pomáhalo. Dokonca aj tá moja kolegyňa, ktorá tam bola so mnou, počase začala vnímať to, že Boh naozaj existuje, pretože vždy, keď sa niečo dialo, tak mi tak modli sa, lebo vedela, že to naozaj zaberá, lebo nám sa nič nikdy nestalo. Každý nás volal sestra, takže ja som si potom po roku tak zvykla, že ma volali sestra Barbára. Všetci si mysleli, že sme reholné sestry, keď sme tam prišli. Pretože sme nosili tento kríž, ktorý nás chránil vlastne od všetkého. Tento kríž už teraz nenosím, ale myslím si, že veľakrát mi zachránil život. Ďakujem Bohu, že ho mám. V Afrike som nemala nič. V Afrike som mala robotu a to bolo všetko. Nemala som rádio, televízor, počítač, nič. A vďaka tomu som ten čas naozaj mohla tráviť len s Bohom, lebo to bol jediný kamarát, ku ktorému som prišla, mohla sa vyplakať a povedať mu, no vieš čo, tak dneska to bolo ťažké a potrebovala by som od teba pomoc. Ja som sa naozaj s Bohom takto rozprávala. Často, keď mi je zle a ťažko, tak si spomeniem na Afriku, že čo frfleš? Veď sa máš tak úžasne, máš tu teplú vodu, máš tu pitnú vodu, máš čo jesť. To človek, keď prežije, tak si potom uvedomí, že aha, že veď ja som bohatá, ja som taká bohatá, že
čo viac chcem. Do Afriky sa už nechcem vrátiť, pretože viem, že moja misia je tu, lebo ma potrebujú tu ľudia, tu rodina a chcem im vyprosiť nebo.